Halo, veď počkajte, ja ešte nemám posteľ. A to si sa nevedela ozvať skôr, Ela? No dobre, tak poď, ale ak sa teraz ešte niekto neozve, tak vážne už nikoho nezoberieme. Ok, takže už nikto. Super. Tak to máme vybavené. Môžete ísť za tou učkou a keď to budete mať vybavené, no teda my tam ideme tiež, lebo my sa tam musíme dostaviť. A vybalíme sa potom, je to jedno. Šťastie, že nemusím spať na zemi. Inak by som asi musela, keby som sa nepridala. Haló, prepáčte, že som tu, ale učiteľka hovorila, že som vás mala zavolať, pretože nejako to dlho trvá s tým vyvalovaním. Áno, to je pravda. My sme spolu na izbe, tak sme mali ísť za vami vás zavolať, pretože nejako meškáte. Už prešlo dávno 10 minút, už aj možno 15. Takže by ste sa tam mali už dostaviť. Veď nič sa nebojte, my už práve odchádzame. Chceli sme ísť, len zrazu ste tu došli vy dve. Tak švíhajte, pretože ak nechcete dostať poznámky, tak by ste si mali švihnúť. Však Nina. Tak. Tak teda my pôjdeme. Tak pridajte, až môžeme ísť. No, máte všetky šťastie z tej najväčšej izby deťúrence, že ste prišli. No teda, ja som mala šťastie, že som moje dve detičky poslala za vami. Inak by ste tam boli navždy a dostali by ste aj poznámky. Takže teraz všetci premiestníme na večeru do reštaurácie, ktorá tu je. Dúfam, že mi nikto nespraví hanbu a môžem si byť istá, že sa nič nestane. A to teraz hlavne pripomínam chalanom, pretože tí stvarali fakt hrozné veci na plavárni, tak ja dúfam, že sa to teraz hlavne nestane. No ešte teraz vám poviem takú pripomienku. Po večeri pôjdete všetci na izby spať a ráno pôjdeme na raňajky. Samozrejme, keď sme tu šli, tak asi budeme objavovať. No najskôr pôjdeme na nejaké nákupné centrum, aby ste si niečo kúpili, lebo však aj to treba. A potom, keďže tu je strašne veľa pamiatok, tak pôjdeme na chodník slávy, keďže ten je taký významný, kde sú hviezdy všetkých slávnych hercov a spevákov. Tak dúfam, že sa na to tešíte a zajtra teda vyrážame. No nič. Pôjdeme teda teraz na večeru, teraz som vás iba tak upozornila. Tam mi prosím nespravte žiadnu hanbu. Dobre, a môžeme už ísť, pretože fakt som hladná a už by som si chcela niečo dať. MK, ty si aj niekedy niečo vydržala? To by ste sa skôr mali opýtať chalanov. Ale pýtam sa to teba. No jasné, že áno. No dobre, tak sa teraz presunieme do jedálne. Pani učiteľka, čo aj na večeru? Elka, to zistíš už o chvíľku. Nejaká kuracia polievka tam je a steak s rýžou, takže prosím vás, ten steak aj zjedzte, pretože niektorým to vôbec nechutí. Ale my sme v reštaurácii veľmi známej, takže prosím vás, zachovajte aj trochu slušne. Ahoj, a vy ste si niekto zobrali aj mobily? Ja som si zobrala tú Nokiu, takú špeciálnu, vieš. Ale to je tá iba taká tlačítková. Však ja viem, že Nokia je tlačítková. A ty ju budeš aj teraz používať? Lebo nechcela by som, keby ťa učka videla. Ako viem, že máš ešte nejaký iný mobil, ale nie je zrovna najlepšie si ho nosiť na večeru, ale ok. Akože nejaký iPhone by som si rozhodne nenosila. Ale aj to sa celkom oplatí, ale učiteľka ti ho zoberie, takže to nie je zrovna najlepšie. A Nokia je iPhone? Nie. Ale aj tak to je jedno. Dúfam, že táto večera bude jedna, ktorá bude normálna. Aj tak si tú Nokiu skriem, takže ju nemá vidieť. Ani nemôže. Takže mám obrovské šťastie. A ako v pohode, len ja som upozorňovala, že to hoci kedy môže zobrať. Veď ale mi to nezoberí, neboj sa. Ako povieš? No, dúfam, že sa každý najedol, pretože teraz môžete ísť teda každý na izbu a môžete ísť spať teda. A nie, že niekto bude nocovať. Nebojte sa, my vôbec nebudeme nocovať práve, že? A na tie podstielky sa kedy opýtame? Veď o chvíľku sa už opýtame, nemusíš sa ničo báť. Pani učiteľka? Áno, Bianka, čo potrebuješ? No, že mali ste celkom pravdu aj s tými podstielkami, lebo my ich fakt potrebujeme. Prepáčte za to, že sme boli takí. Mohli by ste nám nejaké dať? Ale veď to som iba na vás tak fejkovala. Jasné, že by som mala aj normálne. Keď si sa už opýtala, vidíš, som mohla aj na to zabudnúť, tak páči, no.
Dám ti zatiaľ jednu, ale idem ešte pre ďalšie, takže nemusíte sa vôbec ničo bať. Nebudete spínkať na zemi. To by som nikdy nedopustila. Veď jasné, prečo by ste to dopusťovali? Občas by to urobila. Ale iba občas, ale našej triede určite. Ale neviem kedy. No to máš ďalšie postielky. Ako neviem, koľko vás tam je, ale tak asi toto by malo stačiť. Dobre, tak ďakujem. Konečne môžem ísť preč. A prečo som sa fakt musela nepýtať? Nevadí, hlavne, že tie podstielky máme, už idem preč. No zobrala si tie podstielky? Jasné, asi by sme nespali na zemi. Ako ja by som sa aj tak nemusela ničo bať, pretože ja by som na zemi nespala, ale iba pre vás, pretože nechcela by som, keby ste spali na zemi. Bolo by to divné. To rozhodne áno, ale našťastie nespíme na zemi. Ďakaučke, ale vieš čo, aj tak by podľa nás, za mňa, by nám tie postielky nedala, keby som sa neopýtala. Teda hovorila mi aspoň, že by nám ich aj tak dala, ale podľa mňa to len fejkovala. Takže tak, či tak by nám nedala. A okno, poďme už na tú izbu, až sa vyspíme. Haló všetci, chcete nocovať? Nevymýšľaj z prostosti, pretože na to doplatíme. Ako ja by som aj nocovala, lenže čo na to učka? Povedala, že bude každú izbu kontrolovať, takže teraz by sme mali radšej spať. Čo len o polnoci staneme a budeme nocovať. Takže niekto nechce nocovať? Podľa mňa to není najlepší nápad, ako zachrániť celý svet. Vy chcete nocovať. Ja by som to teda neskúšala, ale ak chcete, robte si čo chcete. Ja som unavená, ja idem spať. Celkom aj súhlasím s Elvírou, takže nemali by sme nocovať. Prečo sa bojíte účky? Veď aj tak nám nič nespraví. A už len ona. Ona tu na len všetko hrá. A ty si nepamätáš, čo sa stalo na plavárni? Ešte si bol aj sám vinníkom. Takže, akože teraz sa aj nebojíš. Prečo by som mal? Však je tu len nejaká učiteľka. Čo teda do väzenia? A ty chceš mať zlé známky? Nie, ale kto vie, čo sa stane. A viete čo? Idem ku chalanom na izbu. A aj tak to nemá zmysel byť pri babách. Čaute. Čau, a už si to s chalami. Ak budeš nocovať. No my rozhodne budeme nocovať. Nebudeme ako vy, dievčatá padavky. Tak si pre mňa za mňa nocujte, ale nedopadne to dobre. Tak z toho asi nakoniec nič nebude. Takže musím ísť normálne spať, hej? Áno, chcela by si ešte niečo iné urobiť? No ja by som radšej nič nerobila. Ani ja. Neviete, ako to ešte môže dopadnúť. Presne. Tak poďme teda radšej spať. Aj tak som už začínala byť unavená pred pár minútami a som aj unavená. To aj ja, veď nemusíme byť stále hore. Viete čo, ja idem spať. Poďme všetci spať, veď čo to budeme robiť? Nebudeme nocovať, proste ideme spať, dobre? Ok, veď už sa chystám, tak by si sa teda aj mala. Dobrú noc, uvidíme sa zajtra. Uvidíme sa zajtra, len ako aj teraz len. Chápete, ako to myslím? Nie, ale to je jedno. Čus. Dobre, všetky izby sú v pohode, čiže to znamená, že ešte jedna izba mi zostáva. No, to sú všetky v pohode, takže môžem ísť. A dobrú noc, ak ma ešte počujete. Dobrú noc.